Mám jedno video a druhé sa mi určite zase ľudia zostrihá. Takže môžete si ho pozrieť. Aj druhé si budete musieť napísať. Už sme boli ďaleko. Asi nemám toľko kecať, že? Možno je to otravné. Asi budem ticho. Obava! Ešte raz! Čo sa tam rehúneš? Aha, áno, baby, aha. Aha. A ne som sprzek. Už nič. Ďalšie videá budú aj s mojou kamerou, pretože tentokrát, inak som Google fanúšik. A totiž to... Oj, bože! Nie som žiadne decko, totiž to mám 15. Šiška, ty... Tot. Oh my god. Obama ma naháňa. Obama, ty si honíš. Áno, hoď. To sa mi ľúbi. To je dobré, Obama, jak sa to bugla, ty kokot. Obama je predo mnou. Ste to ľudia videli, jak sa bugla? Ty kokos, my to vyhráme. Juhu. Ste videli, že sa bugla? Obama tu není. Takže ľudia, 7 level. To je nejaké fašistické, ne? Obama, ešte raz sa zasmieš, tak kopnem do penisa. To môžeš. Drž hubu. No. Ježiš, sa to buglo. Ty kokos. Tak čaute ľudia. Musíme končiť, čus.